Pred týždňom som nenašiel ani jeden. Teraz som vkročil do lesa a našiel som dva. Aj som to od radosti zabudol natočiť. Tak ešte uvidím, možno veľa čo nájdeme. Naozaj, pred týždňom to bolo úplne pusté. Bez jediného hríbiku. 2 dní pršalo. Aj dnes ráno ešte. A mi povedala, že stačí 3 až 5 dní, keď je správna teplota a vlhkosť, aby narastli. Tak uvidíme. Teším sa. No tak, neviem, že by tu boli len tie 2. Ale viem, že tu je aj tretí, som ho našiel. Masliak. Pred týždňom tu určite nebol, takže bude zdravý. Krásne vyzerá. Prašivka. Sporadické nálezy budú, ale nevyzerá, že by ich tu bolo nejako veľa, ale to je úplne jedno. I to je lepšie ako pred týždňom. A tieto si neodpustím nenatočiť. Sú veľké a tam sú ďalšie. No výborne. A určite sú zdravé. Nádhera. Trošku obžratý. A tento už začína byť tuším červivý, ale len noha. Dobre. Poďme aj pre tie ďalšie. Krásne. Nádherný. Heminko, nevidíš ich? Tuto vedľa sú vedľa teba. Skoro si na ne vstúpil. Nohy majú úplne obrovské. Myslím si, že bola ideálna teplota na ne. A aj vlhkosť. Z dôvodu narastli im tie nohy veľké. Ale sú úplne mladé, aj keď veľké. No, pomaličky sa nám to naozaj plní. Ešte poďme nájsť túto. A ďalší. Osamotený. Krásne zdravý. Čo, láska moja? Hľadaj aj ty. Mám rád tieto masliaky, lebo sú také nenáročné. Často bývajú zdravé a vedia veľmi rýchlo narásť. A rastú v podstate aj v lete až skoro do zimy. Už som našiel aj tak, že mrzlo. Sice boli nepoužiteľné, ale našiel som. Tuto mám dobré skúsenosti pri tejto uličke. Ale teraz tu nevidím nič. Nevadí. Prejdem toto a keď niečo nájdem, tak sa ozvem. Tak ešte jeden z cyklotrasy. A myslím, že sa môžem presunúť do ďalšieho lesa. Masliakov mám niečo. Že toto by stačilo, aj ten je krásny. Nádherný. Ešte cestou možno niečo nájdem. V starom lese by mohli byť nejaké suchohríby. Možno, alebo vedľa.
už by sa možno našla. A keď nie, aj z tohto bude obed. Už tu sa volá, čo začína ukazovať. Ale popravde absolútne to nepoznám. Takže to nejdem ani zbierať, ani popisovať, aj keď tuším, že čo by to asi mohlo byť. Nevadí, poďme ďalej. Tento prechod medzi týmito dvoma lesmi mám veľmi rád. Nejdem nejako skrývať, kde som. Vždy tu niečo pekné rastie. Miestni vedia a sem aj tak chodia. A cez polný kvôli pár masliakom a suchorybom sa nepôjdu. Niečo, láska moja. Cupity, cupity, cupity. Takže starý les, zatiaľ to je bez suchohrybov, ale tu sú dve krásne bedle. Jedna, tu je druhá. No tie budú. Parádna, krásna, biela, nádherná. A ešte druhá. Tá už je trošičku staršia. To je pečeňovec, určite aj ten je úplne mladý. Ale ten nezbieram. Ale zatiaľ teda okrem tých dvoch bedlí a jednej prašivky. Spomeň čerta. Co hovorí, že prašivka je veľmi dobrá huba. On ich suší a robí z toho korenie alebo taký prášok. Vraj musia byť úplne mladé, no. Tak tieto určite sú. Zatiaľ mám peknú zmäsku. Teda bedla, masliak a tie prašivky. Ale ešte keby som 10 suchohrybov do toho dal, tak by som bol úplne šťastný. A tak som aj, keby som nenašiel už. Sa niečo ukazuje staré. Ale to bol prvý náznak suchohrybu, ktorý som teda našiel. Sú prašivky, táto už vyzerá byť staršia, táto je mladá. Tu vezmeme. Hop. Máme ďalej. Tu mám takú skúsenosť, s čím som sa tuto ďalej dostal. Tak tým viacej tých suchohrybov tu rastlo. Ale teraz to vyzerá, že to tak není. No nič, ešte raz to tu prejdem a keď nie, tak pôjdeme domov. Takže som našiel masliaky, bedlu a tie prašivky a spravíme si z toho obed.